Viete, koľko dní je vlastne do Vianoc? Mám to presne zrátané. Už sa len 6-krát vyspíme a budú tu Vianoce. Krásne rozprávky, darčeky, ach, už sa nemôžeme dočkať. Aby sme si tú dlhú chvíľku čakania spríjemnili, pripravili sme si pre vás vianočnú besiedku. Ako prví vystúpia naši najmenší. Prajeme vám príjemné chvíle. Poriedal, pokraj trošku. Potom spravil dieru rožku a rozkázal. Von sa páve veselo, pokrý zem a premalujú na bielo. Zapadá svet bielým snehom deň a noc. Boli v hore všade jeho moc a moc. A keď slnko ráno stalo, všetko biele čapky malo. Krík, šum, deti z domu bežia na kopec. Rozprávky sú neodmysliteľnou súčasťou Vianoc. Juj, a koľko len ich bude počas týchto krásnych sviatkov. Čo tak si pozrieť Zajka Chvastuňa už teraz? Yeah.
ještě aj ďalej tak krásnu pesničku. Málo kedy počujete. Naozaj zajko chvástu. Naozaj neveríte. Verím, ale nemusí sa tak vychvalovať. Dobre sa samo chváli. Spievaj už, lebo nám bude zase zima. Od mojej krásnej pesničky vám bude určite zaraz teplo. Joj, ty si ale chvástavý zajac. A pristane mi, keď budem pri speve takto stať. Krásne! To si myslím. A už ma nevyrušujte. Kvásne, čo tak krásne spíva, chcel by dať tak muzika.
prehraná. Moja si. Pomoc, pomoc, zlé je, ratujte ma. Nikto ťa nepríde ratovať. Zjeď ťa za to, že si sa mi posmievala, keď ma polovnú naháňal. Nišťa nezachrání. Zajace zmizne. Pomoc, pomoc. Pozrime, že sa zajaco opovážil do mňa. Do líštička bude jesť aj chutnú zajačinu. A nie len starú vranú pečinku. Hneď budeš mne. To by si mal musel najskôr chytiť, ty zložky zarišava. Vranka, leď preč. Čo by sa stalo s Líškou, keby som ja... Už buď